Takže čaute ľudia, ja vás zdravím u mojho prvého dílu ze Shake and Fidget. Nachádzame sa na svete 24, je to český svet. Rozhodol som sa natáčať na náš kanál spoločne s Justinem, Pinoman 666 a nejaký let's play, keďže to nemôže byť iba po pirátoch, keďže dneska je 16.1. a piráti už sa nepredávajú. Tak som sa rozhodol, že začneme hrávať Shake and Fidget. Ideme od úrovni samozrejme 1, čo som to založil, volal som Nichols JT. Môžeme si potom spolu založiť nejaký spolek. Takže môžeme ísť na to. Vychytal som čo holubičkový víkend, což v pohode. Ja neviem, napríklad šefice by sa čo hodila. Dáme to na tú 1 minútu. Co je? To je full. Každopádne môžeme sa ešte kúknúť Silnica Slávy. No, paráda. Tak sme asi predposlední sme. Paráda. No tak dáme si snad nejaký popisek, aký by sme si mohli dať. Tak určite si dáme založenie. Založenie. Vojvodka 16. Prvý máme čárka. Prvý 2016. Dáme sa aj hodiny. Ja viem, 20 hodín aj 35 minút. Dobro, tak to by sme možno aj mali. Presunieme sa spátky do arény. Paráda. Zrovna aj holubička padla. Tak dáme ešte niečo. Četku si dáme. Sme trochu posilnejší. Aj keď nie je moc, ale aspoň niečo. Ako so zbraňama, aby sme sa mohli kopnúť co dneska. Na predaj. Tak kúpime si toto. To sa myslím, že neoplatí. Moc asi čo takto utrácať, keď sa ešte malo úroveň. Kúpim si nejaké takéto základné a potom sa budeme iba zlepšovať a zlepšovať. 6, 12, toto má 5, 13, 8, 10, tak sa oplatí. Aha, nemáme peníze na toto už. Na to môžem povedať. A tie pádem máme. Tak teraz sme na 0. Ideme do hostinca. Kde sme vyhrali. Takže sme úroveň 2. Paráda. Ideme skúsiť do arény. No, koho si dáme? Do toho vstúpiť. Dúfam, že vyhrajem. Oh. Shit. Paráda, tak nevyšlo. Nevadí. Dáme si ešte nejaký hostinec. Inak chcem vás upozorniť, neviem, asi budú hrávať chvíľu aj tak za kameru. Na chvíľu, ale víc. Lebo zase v tých díloch, neviem, díla budú mať vždy tak do 10 minút. To moc nestihneme toho. Hlavne vylepšovať, ale Síň Slávy, teda labyrinty nechám vždycky na video. Aha, to nechám vždycky na video. Z mágiu, to sú na tváre, mám taký pocit. Nemáme na nic, sme chudobní. Ináč potom bych bol rád, keďže do komentu píšete, aké by ste chceli ešte hry. Samozrejme, že aktívna séria bude Shake and Fidget. Ale samozrejme môže brať aj nejakú druhú, síce ne sériu, ale môže natáčať hry. Takže je to na vás. Okidoki. Dám ďalší. Čo to je hlavná téma, aby sme sa zdokonalovali v postave. Toto je Pancier 3, Pancier 2. V porovnávaní toto môžeme zrovna predať. Smelovatý. Aha, nemám na to.
nevadí. Inak chceme sa vám poďakovať, ako teraz Justin, k predošlému videu, kde už je teraz 8 lajkov, nejak 50 niečo zhľadnutí, takže ďakujem vám veľmi. Máme nejak 4 odoberateľov teraz, sme nečakali takýto úspech na prvom videu. Mali sme aj v pláne ešte točiť Doom Boom, akorát že nevydalo, pretože keď som išiel objednávať tie Doom Boomy, už neboli na sklade, tak som měl pol. No a víte jak. To dáme. Teraz z začiatku tie díla sú trochu nudné, ale tak musíme sa trochu zdokonalovať. No každopádne tuším, že keď dokončíme tady túto, už by sme mali byť ďalší level. Páci 11, to sa oplatí. No, každopádne by som na to musel mít. Fúha. Ja ešte by sa asi mohla dať do popisku náš YouTube channel. Takže si dáme YouTube. Channel. Dáme si Biomass. 6. Parádička. Tak toto by sme měli, čo každopádne, keď sa na nás niekto kúkne, tak sa kúkne myslím aj na kanál, dúfam. Vylepšíme si trochu sílu. Tak. To máme. Sme další level, už mi to tam vyskočilo. Sme level 3. Otvárate šampanské. No, tak level 3 ešte nic není. Inak zajtra by som mal s jedným kamošom natočiť video z Minecraftu z mojho pozemku na serveri play.minecraft.cz. Tam vlastne keď si dáte kreatív, v tomto budú vysielať do videu, tak dostanete vlastný pozemek. No a ja tam mám už pár vecí a budeme stavať hrad, takže určite vám dám to výsilné díla aj do videa. A možno pár záberov ešte z toho, jak sme to stavali. Aby ste videli nejaký prehľad. Každopádne ďalší výhra. Máme 16 holubičiek. To je úplne paráda. A keď ešte na konci dílu asi pôjdeme do arény, takže jednu minu. Chcem ešte urobiť jednu arénu. Potom už ukončím video, trochu zdokonalím, dám na YouTube. A budem ešte trochu zdokonalať úroveň. Keď zajtra budem natáčať díl, tak už nech sme level aspoň 7 minimálne. Tak ja to nebudú nejak moc hrať, lebo čo sa mi aj tak nechce. Už 9 hodín. Stalky idú čo variaké haluziny, tak pôjdu kúkať radšej to. Ja si by sa tam nalepený u počítača. Ináč neviem, či aj Justin bude mať nejakú takúto sériu. Dúfam, že áno. Možno, že bude mať aj on, že sufo neviem. Ale byla doba, vtedy pamätám a môžu reknúť príbeh. Sem minulý rok, niekde čo ja vím, začiatkom februára, som ochorel. Byl som proste chorý a byl som nejak moc chorý, proste nejak 3 týdny som bol doma. A vtedy som vlastne začal hrať prvýkrát Shaken the Fidget. A jeden deň som si zavolal s Justinem. On teda ešte nebol nemocný. Som si myslel, že pôjde do školy a na ďalší deň odevýtil za počítač. Zrazu vidím Justin online, ne? Tak sa mi kúknul. A on, že Niko, ja som také nemocný, že 2 týdne sú doma a 2 týdne v kuse sme drtili proste toto, úplne super, veď nie to vtedy byli. No a každopádne dáme ešte jednu arénu a končíme. Ideme na tady tohoto, to vypadá byť taký najslabší. Áno, paráda, tak sme vyhrali. Takže ja vám ďakujem za zhlédnutie tohoto videa, prvého zo Shaken the Fidget. Úroveň sme 3, pokročili sme. Takže dúfam, že sa video páčilo, ak áno, tak nezabudnite dať like, subscribe prosím. No a toto bolo všetko a u ďalšieho dílu, čau zatím.